My sme podali opravný prostriedok a bude rozhodovať najvyšší súd v najbližšej dobe. To je zatiaľ na dnes všetko. Čiže klient nevypovedal? Nie. Bol termín pojednávania určený a tam sa vyjadrime podrobne k veci. Vypravíte sa nepovedávania kedy? 20. koniec oktobra, teda myslím 26-27. Bude pojednávanie v tej procese? Áno. Čiže sa na to bude mať dovtedy naštudované vlastne celý ten spis? Tak predpokladám, že určite, keď určili termín, tak určite to stihnú naštudovať. Pripravujete sa nejako inak ako na to predchádzať? Nie, pripravujeme sa podrobne, tak a vždy. Chce ísť váš klient von z väzby? Každý chce ísť von z väzby, to je prirodzené. Otázka je kedy. Pán Lališ, skutočne ste vraždili? Je to pravda? Vo vzťahu k obžalovanému Cuperovi súd skonštatoval, že dôvody väzby existujú, ale nahradil tieto dohľadom probačného a mediačného úradníka s použitím nielen povinnosti hlásiť zmenu pobytu a zákaz opustiť územie Slovenska, ale aj s použitím technických prostriedkov. To znamená, že pustil ho z väzby. Proti tomuto uzneseniu vo vzťahu k obžalovanému Cuperovi podal sťažnosť aj pán prokurátor a sťažnosť podal aj obžalovaný Cuper. Obžalovaný Cuper podal sťažnosť, pretože nechce, aby bola jeho rodina obmedzovaná práve tým technickým prostriedkom, ktorý musí byť inštalovaný v byte, kde jeho rodina žije a ten byt tým de facto by strátil nejaké súkromie. Do 25. septembra de facto zostáva vo väzbe, pokiaľ len na základe sťažnosti predtým nerozhodne inak najvyšší súd.